Vážené dámy, vážení páni, srdečne vás vítam pri tomto interviu. Dnes sedí vedľa mňa doktor Gerald Pichler, odborný lekár pre neurológiu, ktorý vedie neurologické oddelenie na Albert Schweitz Klinik v Gráci a je vo vedení Rakúskeho spolku bdelej kómy. Pripravila som si pre neho pár otázok, ktoré najčastejšie dostávam od rodinných príslušníkov s pacientmi v bdelej kóme. Milý Gerald, čo je bdelá kóma? Je to najťažšie neurologické onemocnenie, aké poznáme, a je charakterizované tým, že postihnutá osoba neprejavuje žiadne vedomé vnímanie vlastnej osoby a prostredia. V akom rozsahu sa môže takýto pacient zlepšiť zdravotne? To je rôzne a závisí od rôznych faktorov. Sú individuálne pre každého pacienta. Napríklad vek, príčina poranenia, či to bola trauma alebo prišlo k nedostatku kyslíka. Sú aj dodatočné onemocnenia, ktoré obmedzujú zotavenie. Nedá sa to povedať globálne. Dôležité je zdôrazniť, že veľmi veľa pacientov dosiahne minimálne čiastočné zotavenie a minimálnu aktiváciu vedomia. A ako je diagnostikovaná aktivita vedomia? Aktivita vedomia, diagnóza bdelá kóma je klinická diagnóza. To znamená, že pri lekárskom vyšetrení sú používané rôzne špeciálne stupnice, napríklad revidovaná škála zotavenia z kómy CRSR. Na základe tejto stupnice je klinicky diagnostikované, či je prítomná vedomá aktivita alebo nie. Samozrejme, s mierou nepresnosti diagnózy až do 40%. Aké sú možnosti terapie? Je veľa rôznych možností, ako aktivovať vedomie pacientov. Dôležité je zdôrazniť, že všetci pacienti s ťažkým poranením mozgu by mali absolvovať rehabilitačnú terapiu. Existujú aj rôzne možnosti ovplyvnenia liekmi, napríklad aplikovania medikamentu amantadín. Je možnosť multisenzorickej stimulácie, kde napríklad cez hlasy, dôverné hlasy, môžeme zvýšiť vedomie pacienta. A je samozrejme aj možnosť fyzikálnej terapie, napríklad vertikalizácia, postavenie pacienta do vzpriamenej polohy. Staráte sa na vašom oddelení len o takýchto pacientov? Nie, samozrejme nie. Takíto klasickí pacienti v bdelej kóme sú neni často. Väčšina pacientov má minimálne známky vedomia. To znamená, títo pacienti začínajú spoznávať osoby, reagujú na osoby, začínajú sledovať očami. Nie sú to klasickí pacienti v bdelej kóme, ale nachádzajú sa v procese zotavovania, ktorá môže trvať rôzne dlho. Milý Gerald, ďakujem za tvoj čas a za tieto všetky informácie, ktoré sú veľmi nápomocné všetkým rodinným príslušníkom. A nie len rodinným príslušníkom, ale aj pre odborný personál u nás na Slovensku. A týmto spôsobom sa chcem tiež poďakovať Rakúskemu spolku bdelej kómy za dlhoročnú podporu. Aj takýmto spôsobom pomáha Rakúsky spolok rodinám na Slovensku. Ďakujem. Ďakujem rád.